po 10 dňoch sme sa osprchovali. Bolo to famózne. A ešte nemáme skončený hike, ale strašne to feeluje, že už dávno, že v živote som nebola na žiadnom hajku. Proste zajtra iba taký fun... Zajtra máme iba taký fun run. Fun run. Je to tam. Deň 28 našej SNPčky a my sme si povedali, že ideme behať. Tak sme boli behať. A dneska ešte teda, teraz ideme domov nakopinkať a potom ideme dokončiť SNPčku. Už mám strašne košeravé vlasy a sú umyté. Je to insane. Milujem byť umytá. Ale milujem aj les. A musím ísť, idem nakupovať. Vlog sa končí. Zvládli sme to, sme tu. Sme šikovné, máme My aj kamarátov. najlepšie hrdinky a máme hrdinov kamarátov. Máme kamarátov, čo sme si ešte ráno nemysleli. To teda hej. To si píš, že... Život je dobrý. Tak.